pedagóg a herec Martin Huba. Ja ho strašne ľúbim. Vysvetliť nám hĺbku každej jednej postavy tak, že sme ho začali mať radi. Maťo, veľmi pekne ti ďakujem v mene celej rodiny. A jeho vzorná žiačka Barbora Švidraňová. V ďalšej časti show Zeňou Vacvalovou a jej stálym hosťom Milanom Lasicom. Zlaté časy. Vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.